Modlíme sa. Nech pravda Tvoja veľká náš život láskou preniká a obnoví nás, zmierni žiale, nám k úžitku a Tebe ku chvále. Amen. Milé nábožné duše kresťanské sestry a bratia, slova písma svätého duchovnému zamysleniu v nedeľu predpôstnu nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 10. kapitole príbehu o Márii a Marte po veršoch 38 až 42 takto. Keď išli ďalej, vošiel do nejakej dediny. Do svojho domu ho prijala žena meno Marta. Mala sestru, ktorá sa volala Mária. Tá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slová. Ale Marta bola príliš zamestnaná posluhovaním. Pristúpila k nemu a povedala: Nedbáš, Pane, že mi sestra samej dá posluhovať? Povedz jej, nech mi pomôže. Odpovedal jej Pán: Marta, Marta, starostlivá si a znepokojuješ sa pre mnohé veci. Len jedno je potrebné. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý jej nikto nevezme. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Milí bratia a sestry v Kristovi Ježišovi, vchádzame pomaly do pôstneho obdobia a toto obdobie má pre nás veľký význam. Počas neho sa budeme pripravovať na udalosti, ktoré budú skúšať našu vieru. Lebo smrť, vzkriesenie Syna Božieho sa dá pochopiť jedine vierou. Nuž obdobie pôstu je obdobie, keď budeme budovať svoj vzťah s Pánom Bohom. Je to obdobie, keď viac ako inokedy budeme prehlbovať svoj vzťah s Pánom Bohom. Máme sa snažiť vybrať si ten správny podiel. A práve o tom správnom podiele hovorí, verím, dobre vám známy príbeh z Evanjelia o dvoch sestrách Márii a Marte, nad ktorým sa dnes budeme zamýšľať. Tento príbeh vyobrazuje dva možné prístupy, ako sa ľudia môžu k Ježišovi, našom Pánovi, chovať. Vždy, keď čítam tento príbeh a čítam si ho často, som presvedčený o tom, že Marta vo svojom konaní zlíhala, že sa nerozhodla správne, zatiaľ čo Mária sedela a vybrala si dobrý podiel. Takto hovorí aj Pán Ježiš. Iste nedovolím si Pánovi Ježišovi protirečiť, ale verím, milí veriaci, že ďalším výkladom to ani neurobím. Akokoľvek to je, čím viac raz tento príbeh čítam, poviete, no už vieme všetko o ňom, už nie to, čo tu nové povedať, vieme naspamäť, čo tu treba spojiť a tak ďalej, ale vždy dochádzam k novému presvedčeniu, že Marta sa nedopustila niečoho zlého. Pán Ježiš nič zlé o nej nehovorí. Zlé a neslušné by bolo, keby Pána Ježiša pozvali do príbytku a keby sa tvárili, že vôbec tam ani nie je. Teda vôbec ani mu neposlúžia, ani mu neprejavia pohostinnosť, ani ho nepočúvajú, čo hovorí. Pri Marte, ktorá pobehuje sem tam, to tak nie je. Na začiatku čítame, že bola to jej iniciatíva. Práve Martina. Mali brata Lazára, vieme dobre, ktorého Ježiš vzkriesil z mŕtvych. Bola to jej iniciatíva. Pozvime Ježiša do svojho domu a prijať hostia v tej dobe. V tom čase
na území Orientu, čiže Blízkeho východu, to nebola len spoločenská povinnosť, bola to česť. Niečo ako také, keď povieme host do domu, Boh do domu. Nebola to žiadna starosť, ale bolo to niečo výnimočné, keď niekto zavítal. Ten, kto pocestného prijal, sa musel o neho aj postarať. Marta z nášho príbehu bola dobre vedomá, kto pod ich strechou sedí. A tak sa snaží urobiť maximum, dáva všetko, aby hostia najlepšie pohostila, aby bol spokojný, aby mu preukázala úctu a aby cítil pohodlie v ich domácnosti. A preto Marte nemôžeme vôbec nič vyčítať, že je zamestnaná chystaním kuchyni a že aby všetko bolo v poriadku. Ak by som teraz postavu Marty preniesol na naše spoločenstvo, tak kto sú Marty v našom spoločenstve? To sú horliví členovia, členky cirkevného zboru, ktorým záleží na to, aby všetko bolo stále čisto a v poriadku. Aby bol kostol pripravený, aby sme sa v tom kostole, alebo napríklad dnes sieni, mohli na pokoji zamýšľať nad Božím slovom. Tie Marty sú bratia a sestry, ktorí sa snažia, aby každé podujatie, ktoré sa v cirkevnom zbore koná, vydarilo. Aby všetko bolo na úrovni, aby sme boli príklad v dedine, ako cirkevný zbor, ktorý na úrovni koná veci, privíta hostí a aby sme tak pokračovali ďalej. Milí brat a sestra, komu môžete takéto niečo vyčítať? Že je to zlé. Ale jednu vec predsa Marta robí trochu zle. V zhone práci, v zhone starostí v tej kuchyni a povinností zastane a svojím spôsobom začne karhať Pána Ježiša. Karhá. A hovorí: Pane Ježiši, čo nedohovoríš, nepovieš, neopomenieš sestru Máriu. Mne treba pomôcť prácou. Zo svojho uhla vidí, že pracuje len ona sama. Nezdá sa jej to ani správne, ani spravodlivé. Ak je Pán Ježiš spravodlivý, tak mal by sa jednoznačne zastať a Máriu napomenúť. Mária, no choď si pomôcť svojej sestre. Milí veriaci, ak by sme situáciu zase na nás preniesli, tak povedať k tomuto treba len toľko. Ak som sa podujal na tú službu, tak slúžim. Spravím to, čo sa odo mňa očakáva. Nebudem sa obzerať po ostatných, či robia, či nerobia, ale urobím tú službu najlepšie, ako viem. To neznamená, že horlivá služba, obetavá práca je niečo zlé. Veď ak by sa Marta nestarala, tak bolo by to najväčšia hanba pre tú rodinu. Hostia pozvali, ponúkli mu čestné miesto, vôbec ani sa o neho nepostarali. Bola by to hanba rodiny, ale aj celej dediny. A tie záležitosti v Oriente boli veľmi dôležité. Na druhej strane, čo sa Pána Ježiša týka, sústrediť sa v živote na službu len jemu nie je nič zlé. Ale to nie je všetko. Pán Ježiš nechce len to, aby sme mu slúžili. On chce poslúžiť aj nám. A ako to, milí veriaci, ako to on svojou láskou, dnešná nedeľa hovorí o dare Božej lásky. Ako nám to on svojou láskou slúži. Počuli ste 13. kapitolu listu Korinským, ktorá sa volá Hymna lásky.
Vlastne tam je opísané, aká je láska a Ježiš je stelesnením tej lásky. Tu sa hovorí aj o láske Boha človeku, ale aj o láske človeka k človeku. A zase sme spievali krásnu pieseň Vyznávaš, kresťan som. Tu sme zase hovorili, aká má byť láska moja blížnemu môjmu. Láska ako kresťana, ako nám Pán Ježiš slúži. Slovom odpúšťa nám, uzdravuje, dáva nám pokoj, prijíma nás a vypočuje naše modlitby. Zdá sa nám, že to lepšie odhadla Mária. To, čo čítame, že zrejme nestarala sa až tak o pohostenie pre hostia. Za to však počúvala, čo ten host chce povedať a čo im prináša. Opäť to neznamená, že v zbore budem len sedieť a nič nerobiť. Príbeh dvoch sestier môžeme spojiť v jedno a nám ukazuje na to, na čom záleží a čo je prvoradé. A čo vyplýva z toho prvého. My, milí veriaci, musíme si uvedomiť, že nemôžeme Pánovi Ježišovi dobre slúžiť, ak mu nedovolíme, aby on prvý nám poslúžil. Nenechajme sa toľko pohltiť službou Pánovi v tej práci. Samozrejme, pracovať treba, plánovať treba, všetko to, že v tom zhodia v tých plánoch prepočujeme hlas toho, komu slúži. Že budeme toľko zaujatí tými dobre ideje, hovorím, treba všetko pripraviť, prichystať, poslúžiť, naplánovať, aby to bolo na úrovni, ale ak prepočujem ten hlas, tak stratím veľmi veľa. Dôležité je pre Pána Ježiša, aby som s ním mal vzťah. Potom naša služba nebude v staraní, znepokojovaní sa pre mnohé veci, ale v takej dôvere, že Pán sa postará. A že pritom, ak budem počúvať, použije aj mňa v tej službe, ak to bude jeho vôľa. A ideálne by bolo, keby sa pri nás obe sestry, aj Mária, aj Marta, spojili do jedného v tom poradí. Najprv Mária a potom Marta. Ide tu o stredoveké heslo ora et labora. V preklade v latinčine znamená najprv sa pomodli, to znamená Mária, počúvaj, ako tebe Ježiš slúži a potom pracuj, to je Marta, nie opačne. Ak by si pri všetkej tej práci a službe zabudol na toho, vďaka ktorému môžeš pracovať. Tiež sa neuspokojme len s tým, že máme vzťah s Pánom Ježišom. A pre spoločenstvo bratov a sestier neurobím ani jednu slámku. Apoštol Jakub píše, že viera bez skutkov je mŕtva. A na druhej strane netreba byť ani pyšný na to, čo robím. Ak náš vzťah s Pánom Ježišom upadá. Môžem robiť neviem aké veľké veci. Ak nemám vzťah s Ježišom, tak je to márne. Radšej, keď robím, tak vyznám. Neužitočný služobník som. Čo som bol povinný vykonať, vykonal som. A na záver, tento príbeh nám chce odhaliť to, v čom je dobrý podiel nášho života, podiel, ktorý nám nebude odňatý. Zrejme nie náhodou je tento text aj kázňovým textom pred pôstnym obdobím. Ako sme povedali na začiatku, Pán Ježiš nám chce povedať, o čo ide v tomto období. Ide, aby sme náš vzťah k nemu, najmä teraz v pôste, budovali.
aby sme náš vzťah k nemu posilňovali, aby sme náš vzťah k nemu prehlbili. A vyberme si ten dobrý podiel s Máriou. Avšak pretavujme svoju vieru v Pána Ježiša aj láskou k nemu do našej služby spolu s Martou. Amen.